Dobrý večer, vítam vás všetkých na diskusii denníka N. Ako zachrániť demokraciu v Bratislave. Vítam aj všetkých, čo nás pozerajú naživo alebo počúvajú neskôr ako podcast v redakcii. Sme veľmi radi, že chodíte na naše diskusie nielen keď je zle a treba zachraňovať demokraciu, ale aj keď sa Slovensku podľa premiéra Roberta Fica mimoriadne darí. Mladí sa vracajú zo zahraničia, prebieha skvelá konsolidácia a ľudia sa tlačia v nákupných centrách. Na našich debatách si často robíme s politikou žarty a aj s pomocou humoru sa snažíme riešiť vážne veci, ale aj toto by už dnes niektorí chceli zakázať. Napríklad podnikateľ Zoroslav Kollár, ktorý je odsúdený za korupciu a tento dokonca podal trestné oznámenie na komika Františka Košarišťana za to, že pomocou humoru upozorňuje na to, ako Robert Fico manipuluje dôchodcov, a som veľmi rada, že dnes je tu s nami Fero Joke. A my už vlastne môžeme ísť. Po debate vám veľmi radi podpíšeme aj naše knihy. Ja som novinárka denníka N Monika Tódová a hostiami tejto debaty sú komentátor, politický analytik Marian Leško. Dobrý večer. Scenárista, stand-up komik Tomáš Hudák. Dobrý večer. Šéfredaktor denníka N Matúš Kostolný. Dobrý večer. Novinár, spisovateľ Martin Milan Šimečka. Dobrý večer. Milan, Dezinfokanály vo veľkom zdieľali video, ako ti nadáva jeden človek vo Fresh Markete. To sa stalo v piatok, medzi tým sme zistili, že to je bývalý policajt, ktorého obžalovali aj za vraždu, bol 2 roky vo väzbe, napokon ho oslobodili. Ako si to zvládol? No, to by mali posúdiť ľudia na sociálnych sieťach, ktorí teda mi želali všeličo hrozné. Ale dobre, popíšem to veľmi stručne, ale budem tu mať 2 rady, ako sa správať. Tá prvá je, že nikdy teda nebuďte agresívni voči iným, lebo je to presne tak, ako podľa toho starej múdrosti. Nikdy nerobte iným to, čo nechcete, aby robili oni vám. A tá situácia je naozaj nepríjemná, takže chcem len povedať, nikdy sa nesprávajte ako tento chlap, ktorý vyzeral ako taký prestarnutý nácek s pupkom a bicepsami, jak vystrihnutý zo šutých obrázkov. A bolo to tak, že prskal také páchnúce vety, ktoré boli s nôžkou vlastne prežutých vied zo všetkých výrokov Roberta Fica, a ešte ďalšie vytiahnuté zo stoky sociálnych sietí. Takže fakticky prvý môj pocit nebol strach, ale hnus. To je proste, tomu sa nedá odolať. To je hnus. A zároveň tam vlastne vidíte, že to, čo všetci vieme, že títo voliči fašistov sú v podstate frustrovaní, zúriví ľudia, ktorí vinia vždy niekoho iného za svoje zbabrané životy. A hoci ich je veľa a každý ten z tých osudov týchto fašistov je svojím spôsobom jedinečný s tým nešťastím, ktoré prežívajú, ale vynikáme vždy iba jedného a tým sú liberáli. Medzi ktorých teda patrím aj ja, preto som stal terčom jeho útoku, ale poviem to tak, že ako sa vlastne človek má správať, keď sa už vám toto prihodí, tak ako najlepšie je takýchto ľudí samozrejme ignorovať, ale keď už sa to nedá, tak je teda treba reagovať primerane. A ja priznám sa, že som teda takéto niečo v takúto konfrontáciu ešte nezažil, ale mal som ju vyskúšanú v iných prípadoch a to boli so zvieratami. Ja keď som
často v tej Maringotke občas idem, teda nie často, ale občas idem dole dediny za kamarátmi, tam popijem a v noci teda idem hore tými lesmi a lúkami a pred pár rokmi boli premnožené diviaky a dosť často sa na tej lúke pásli a boli nahnevaní. Chrochtali a ja som teda išiel po tme, tak som urobil dve veci. Zakričal som na nich, aby zmizli a zasvietil sa na nich mobilom. A fungovalo to. Takže moja druhá rada znie, že keď už sa vám postaví do cesty nejaká sviňa, tak na ňu zakričte, aby zmizla a vyťahnite mobil. Matúš, ako je najlepšie reagovať na takéto útoky? A si ty pripravený na niečo také? Tak ja nie som taký problémový ako Milan, čiže ja si myslím, že to vidno v tvári, ale na to sa v skutočnosti nedá úplne veľmi pripraviť, pretože my sme aj v redakcii mali nejaký typ školenia, akým spôsobom reagovať na takéto konfliktné situácie, ktoré môžu vzniknúť. A je niekoľko rád, Milan ich vlastne veľmi dobre naplnil. Milan sa zachoval vlastne ukážkovo, pretože napriek tomu, že to je šok, lebo na to v prvom momente neviete reagovať a ten moment prekvapenia je v tom, že ten človek sa na Milana blížil, rútil a kričal. A to je úplne iná situácia, ako keď na vás niekto kričí z opačného chodníka cez cestu a kričí na vás, že aký ste, no tak fajn, tak máte stále relatívne veľký priestor na rozmýšľanie alebo ignorovanie. A tu neviete, či ten človek okrem kričania nebude náhodou aj fyzicky útočiť. A teraz, keď spätne vieme ešte, že ten človek bol obžalovaný z vraždy, tak to naozaj nie je sranda. A je to zásadná vec, ktorú opakujem často, že politici sa sťažujú, ako na nich my útočíme, novinári a verejnosť, ale politici majú 24 hodín v kúse, majú okolo seba ochranku. Novinári, ľudia vo verejnom priestore, ktorí rozprávajú, komici, nemajú žiadnu ochranku. Tam vlastne nikto vás neochráni. Čiže nakoniec musíte nejakým spôsobom to zvládnuť a pritom je dokázané aj vedecky, že v takýchto situáciách časť ľudí, a dosť veľká, zamrzne a zostane paralizovaná, nevie vlastne nič urobiť, zareagovať, pretože ten strach je obrovský. Časť ľudí by sa pokúsila utiecť, podľa odborníkov ten útočník vás potom dobehne aj tak väčšinou, pretože on má náskok, lebo on ide na vás a vy vlastne musíte reagovať a vždy len reagujete. Čiže jedno odporúčanie, ktoré sa hodí, je vlastne to, čo robil Milan, že vlastne okamžite reagoval a nenechal sa ako keby zatlačiť úplne do defenzívy. Tam ja mám, a to hovorím kolegom, odporúčanie, že vždy je dôležité, aby nakoniec to vyzeralo na tom videu, ktoré si ten útočník samozrejme nahral a s tým musíte už teraz počítať, aby na tom videu ste neboli ani náhodou vy ten agresívnejší a vy ten vulgárnejší. To musí teda byť ten útočník, pretože veď on je ten agresor a to Milan myslím si, že tiež zvládol veľmi dobre. No a odporúča sa nejakým spôsobom prekvapiť toho útočníka, no. Tak ale viete, neviete zareagovať, neviete odhadnúť, že či bude naozaj potom aj teda príde k bitke alebo nie. Čiže mohol ho Milan objať. To by ho určite prekvapilo. Ale teda, Matúš, je dovolené povedať, že choď do riti? Tak... Teraz sa ťa ako šéfredaktora pýtam. Za normálneho... Maroš, nech sa páči. Je dovolené povedať choď do riti, keď to poviete tak, že sa na ten výlet začne tešiť. To základné pravidlo Milan splnil, pretože ten pán spúšťal takú akože kanonádu nadávok a hrozných rečí, že choď do riti je úplne primeraná, slušná reakcia, normálne mohol byť aj v obleku Milana, stále by to bolo v pohode. Čiže ide o situáciu, ide o konkrétnu situáciu a my sa to snažíme trochu akože ľahčovať a snažíme sa z toho urobiť aj nejak akože ľahšiu vec, ale ono je to strašne vážne, lebo naozaj sa proti tomu ťažko dá brániť. A ak ľudia začnú pristupovať namiesto toho, aby sme debatovali o tom, čo si kto myslí a v čom sa spolu zhodneme alebo nezhodneme, ale ak to skončí, že bez akejkoľvek príčiny niekto k vám príde a začne po vás vrieskať hrozné veci a prípadne ešte nebodaj aj prejavovať, že je fyzicky zdatný,
tak to je koniec. Tam končíme a tam z toho sa už jednoducho nedá vrátiť späť. Čiže je dôležité, aby sme sa všetci pokúšali vydržať to v normálnej, civilizovanej podobe. Tento pán to nevydržal a Milan, myslím, nebol ten, ktorý by to ešte viacej vyhrotil alebo ešte viacej zneužil a to je podľa mňa dôležité. A som rád, že je tu s nami Milan a že je v zdraví a v dobrej forme. To je dôležité. Matúš, ale Tibor Gašpar nahral video, kde povedal, že sa Milan nemôže čudovať, pretože denník N rozosieva nenávisť a podľa Gašpara hlavne náš karikaturista Šuty a ukázal aj obrázky, ako Šuty kreslí Gašpara ako ruského telocvikára, ako kreslí Fica a povedal, že keby nebolo nás, bol by to stroskotanec bez práce. Šuty. Trošku nepochopenie karikatúry, že? Tak pán Gašpar zjavne nechápe veľa vecí, čiže toto ma vôbec neprekvapuje, veď akože asi nie je náhoda, že... No, dobre. Tam naozaj ide o to, že kritizovať karikatúru za to, že je smiešná, že pracuje s hyperbolou, s nadsázkou, že je ironická, tak to je vlastne také, ako kritizovať, že neviem, že v tom žbáne je voda, alebo že jednoducho dýchame vzduch. To je úplne jednoducho základná vec, aká je. Tváriť sa, že karikatúra je to isté, ako keď niekto na ulici na niekoho začne vrieskať, je úplne jednoducho, to už je normálne, že faul, to je odporné. To tak jednoducho nie je. Čo tá karikatúra, kedy koho ohrozovala, kto sa kedy mohol cítiť, že možno, že mi ten obrázok jednu natiahne, alebo čo je, aký strach? Možno Gašpar sa zle cíti, keď sa na to pozerá. No, tak je zaujímavé, že sa na to pozerá, lebo podľa mňa sa skúma, ale ďalšia vec, ktorú tam, kde robí chybu pán Gašpar v tej argumentácii je tá, že on tam aj hovorí, že keby Šuty nekreslil pána premiéra, dokonca si Šuty dovolil nakresliť pána premiéra ako diabla. Je mini. Veď ako čo? Veď to je naozaj, veď on nie má diabolské veci. Že keby nekreslil Fica a pána Gašpara, tak by teda nemal čo robiť a skončil by. No a to je úplná blbosť. Šuty kreslí v novinách od roku 2002. To je 25 rokov pomaly už. 25 rokov a za tých 25 rokov nakreslil tisícky obrázkov. Má 5 kníh, ktoré sú také tučné knihy, kde sú tie obrázky jeho. Nakreslil stovky obrázkov iných politikov ako Fica a Gašpara. Fico a Gašpar, teda hlavne Fico sa opakuje dosť často, pretože z tých 25 rokov dosť veľa rokov bol vo významnej pozícii na to, aby sa dalo kresliť o ňom karikatúry. Ale jednoducho predstava, že Šuty kreslí iba ich dvoch, to je úplný omyl. Čo má potom hovoriť Matovič, alebo čo má hovoriť Radičová, ktorú kreslil Šuty celkom dobre, čo má hovoriť Milan Majerský, ktorého kreslí Šuty tiež veľmi dobre, čo má hovoriť Sulík, ktorý teda si tiež užil svoje. To je jednoducho úplný nezmysel a úplné nepochopenie a pán Gašpar nech sa venuje podľa mňa svojej obžalobe a očistcu a nech sa pokusí obhajovať, že nerobil tie zločiny, ktoré ho obžalovali ho. My máme samozrejme ten dobrý sklon veci vidieť z nadhľadu a snažiť sa, aby sme tu nevnášali ešte viac tých temných tónov, ako zažívame na ulici, ale ja by som predsa len pri tejto príležitosti povedal, že ak niekto, ako ten pán, ktorý tak skvele komunikoval s Milanom, sa odhodla k takému činu, tak to je tým, že je roky masírovaný propagandou, že takto sa správať je úplne v poriadku. To bolo aj jeho vyjadrenie. Ja som predsa neurobil nič zlé. A ono to presvedčenie nevzniklo z ničoho nič. To presvedčenie do ňoho vtlkli tlačovky, briefingy napríklad pána premiéra, ktorý veľmi rád a veľmi často sa uchyľuje k priamym výhražkám fyzickým násilím. Kým Milan rozprával, tak ja som si vygooglil zo pár jeho vied, kým bol v opozícii. Zoberme palice, lopaty a poďme na úrad vlády. Viete si predstaviť, že by to niekto povedal na námestí Slobody, keď boli tie protesty? Zoberme lopaty a poďme, vybucháme to v tom parlamente.
Navozíme sem 10 000 ľudí pred Národnú radu a z toho parlamentu zostane iba kopa kameňov. To hovorí človek, ktorého počúvajú desiatky, 100 000 ľudí a sú posmelení v tom presvedčení, že agresivita je úplne v poriadku, keď to hovorí samotný premiér. A čo ma už do biela rozžravilo, keď som zachytil, že hovoril, vykrikoval na opozíciu, strieľal na mňa človek, ktorý má rovnaké politické názory ako vy. Tak pardon, ja mám taký pocit, že ja som nikdy nebol medzi slovenskými brancami. Ja som nikdy nenapísal status prorusky, ja som nikdy nenapísal nejaký článok protirómsky. Ja som tiež nikdy nezakladal pacifistickú stranu ako pán Cintula. Jednoducho išlo o dezorientovaného, totálne dezorientovaného človeka, ktorý po minúti zmyslov strieľal, ale zodpovednosť za to, že strieľal, predsa nemôžeme mať my, ktorí chodievame na tie námestia a protestujeme vždy slušne, protestujeme vždy pokojne, protestujeme tak, že sa nikomu ani vlások na hlave neskrivil, že nebola rozbitá jedna okenná tabula, že nikto sa tam necíti ohrozený. Toto je naše politické presvedčenie a nie to, ktoré nám pripisuje Robert Fico. Tomáš, ty by si ako zareagoval? Ty by si povedal, že zmizni? Lebo ty si predsa len trošku taký nižší. Tak ono, to zmizni, to je ako keď máte doma malé deti, nie? Že si myslia, že keď príde bubák, tak keď si zakryjú oči, tak vlastne ich už neuvidí. Ale nefunguje to tak. Ja sa priznám, že ono to sú naozaj veľmi nepríjemné situácie. Jednu, nie úplne až takú, ale veľmi blízku a naozaj akože tam som nevedel tiež, či to nevyústi do fyzického násilia, som tiež sám proste zažil a tam je naozaj to, že vy na to nie ste pripravení. My sme evolučne vystavaní tak, že tie reakcie, o ktorých si hovoril, že zamrzneme, paralizujeme, to máme v sebe ako mnoho iných živočíchov, ktoré v reťazci proste sa museli, akože vedeli, že som zároveň predátor a zároveň lovená zver. A je to nepríjemné a ja veľakrát mám také, určite to máte aj vy, že potom prídete domov a tak sa vám uľaví a na chvíľu si tak zasnívate, že keby som vedel kung fu, že tak, že si predstavovať, že aký by ste mali kľud a pokoj, jak to mohlo celé inak vyzerať, že a jak sa dá použiť zrazu ten sarkazmus, lebo viete, že tí druhí nepochopia. Viete, že také tie vety toho typu, že on ti povie, hej ty a niečo na teba vytriskne ako tento pán a ty mu povieš, kamarát, máš aj doplnkové zdravotné poistenie? Lebo dnes ho budeš potrebovať. Viete, alebo viete, také tie veci, určite ste to zažili, že ste mali spätne z takýchto vecí navymýšľali strašne veľa. Viete, že už ti niekto obliekol rodinu do čierneho. Viete, ako... Už si niekedy zbieral vyrazené zuby s polámanými rukami? No, ale v tom už je tá agresia, vieš, ale takéto vieš, akože, že už si vyhral niekedy nejakú cenu a on nie, lebo dneska budeš darcom krvi roka. Vieš, akože... Tam, vieš, a na tom je pekné to, že to nemá šancu odčítať ten druhý. Ale samozrejme, že my o tom sníme, a to je pekné, že o tom snívame, lebo to je to, že máme v sebe ten princíp spravodlivosti, že tak by to nejako malo byť. Ja sa priznám, že ja na to takto nereagujem. Jedna vec je, že mňa keď niekto oslovuje, mňa vždy oslovovali v dobrom, odkedy chodím s týmito pánmi a dámov, tak už mám aj iné skúsenosti a ja vtedy, keď niekto za mnou príde, oni ani si nie sú istí, že za kým idú, len je im známa tá vaša tvár a vedia, že v zlom kontexte, tak prídu, že nie ste to náhodou vy? A ja vtedy hovorím, asi nie. Lebo na čo zbytočne ísť? Aj keby ma chcel chváliť, ja to rado želiem. A oni väčšinou, počujete, viete, ak to končí, oni povedia, aj som si myslel. Viete, že oni vlastne ani netušia, čiže je to pekné, ale ak mám vám dať jednu radu, čo úplne odzbrojuje, je súcit. To naozaj funguje na všetkých úrovniach. Súcit, s ktorým sa oni vedia nejakým spôsobom stotožniť. Veľakrát, ja som veľa bitiek prežil, som z malej dediny, chodil som na tie diskotéky. Tam, keď zaznelo, ty na akého kúkaš, tak si
tak si vedel jednu jedinú vec, že si hovoril tak iba, že ešte aj toto dnes, ešte. A on že, čo sa stalo? Vieš čo, prečo mi zomrel otec a som myslel, že trošku na to zabudnem, tu na tieto diskotéky a do toho ty. A on zrazu veľmi vám objedná vínko, viete, že... Čiže aj ty si tam, Milan, možno mohol povedať, že smútim, vieš, že zomrel Putin, alebo niečo, vieš, že... Hneď by si ho mal, vieš, že... No ale stal sa ešte jeden oveľa vážnejší útok a to, že v Gelnici muž zabil svoju manželku po tom, čo ho prepustili z väzby, v ktorej bol za to, že ju fyzicky napadol. Zabili ju vlastne 11 dní po tom, čo ho prepustili. Súd žene nevyhovel, keď žiadala zákaz priblíženia a jej kolegyne zo školy, bola to učiteľka, napísali tyrán, pred ktorým márne hľadala pomoc. Sudca zamietol jej žiadosť o zákaz priblíženia, jej strach bol podceňovaný, jej hlas nebol vypočutý. Minulý rok takto zavraždili 17 žien ich partneri. Matúš, toto sa neustále opakuje. Čo sme to za spoločnosť? No zjavne sme spoločnosť, ktorej neprekáže, že zomierajú úplne zbytočne ženy, ktoré neurobili nič iné, iba to, že majú agresívnych a zúrivých partnerov. Sme spoločnosť, ktorej nemáme dostatočne vybudované pravidlá, systém, nástroje na to, aby sme ich dokázali ochrániť. A sme spoločnosť, ktorá väčšinu tých vražd dokáže prejsť vlastne mlčaním, alebo teda ľahostajnosťou. Predviedol to včera to bolo. Včera premiér Robert Fico, ktorého sa naša kolegyňa Karolina Kiripolská pýtala, že čo hovorí na tú vraždu v Gelnici a on odchádzal z úradu vlády z tlačovky a iba sa tak akože krútil hlavou a nepovedal ani slovo. Nedokázal povedať jednoducho, že mu to je ľúto, že to je jednoducho, že ho to mrzí, že praje úprimnú sústrasť blízkym. Za ním išiel Tibor Gašpar, ten telocvikár a on sa dokonca uchechtával. A to je jednoducho presný obraz toho, akým spôsobom fungujú. Čiže dnes už sa ozval minister Susko, tiež dokázal povedať len vetu, ktorá vlastne je problematická, ale povedal, že nešlo o systémové zlyhanie, bolo to individuálne zlyhanie. Pritom všetko ukazuje, že to je systémové zlyhanie, lebo sa to opakuje mesiac čo mesiac. Minister Šuta Eštok tiež povedal, že teda to preberie s policajnou prezidentkou a budú to riešiť a nemôže to tak byť. Ale je to problém, naša kolegyňa Ria Gererová o tom napísala knihu, odporúčam, kniha sa volá Bola to láska a ten názov odkazuje na to, že keď sa tieto vraždy dejú a oni sa dejú naozaj mesiac čo mesiac, tak v bulvári píšu častokrát, že zabíjal z lásky, ale zabíjal z vášne. A to je jednoducho nezmysel. To sú jednoducho agresívni, zlí muži, ktorí zabíjajú svojich najbližších, častokrát ešte aj pred deťami. A chápem, že za to nemôže Robert Fico ako osoba, ale tak dlho je premiérom a tak dlho túto spoločnosť zásadným spôsobom ovplyvňuje, že podľa mňa je to primerané povedať, že nesie zodpovednosť za to, kde sme, pretože špeciálne posledné 3 roky, odkedy je 4. krát premiérom, my neustále vidíme, že Fico a jeho vláda do nekonečna riešia iba jedinú vec, ochranu seba samých. Robert Fico samého seba, jeho najbližších priateľov, práve Tibora Gašpara, Norberta Bedera a ďalších. Oni chránia iba tá skupinka chlapov, tým ide o to, aby nebodaj oni neboli v ohrození. Ale to, že sú v ohrození a že zomierajú ženy, je im absolútne ukradnuté. A myslím si, že to musíme zmeniť my, verejnosť, a že asi je najvyšší čas, aby sme sa pokúsili dostatočne jasne povedať, že sa musia zmeniť kompletne pravidlá. Že jednoducho musí prísť k zásadnej zmene, nie iba k nejakému dopísaniu zákonov alebo nejakej úprave nejakého predpisu, ale musí prísť k zásadnej zmene, ktorá bude hovoriť, že každý takýto život je vyhasnutý život je tragédia a musíme každej ďalšej vražde zabrániť. A keď to neurobíme, tak zlyhávame ako spoločnosť a nezaslúžime si byť moderná, európska, civilizovaná spoločnosť. Musím sa priznať, že túto tému prežívam už roky veľmi ťažko, pretože my sme ako keby spoločnosť s vysokou toleranciou voči násiliu a výhražkami násilia. V 16. storočí v Anglicku
prijali habeus corpus akt, to znamená, máš právo na svoje telo, máš právo na nedotknuteľnosť. My ešte stále to násilie berieme tak, no, tak dali sme si po papuli, no a čo, veď to je u nás bežné. Ale my nie sme už, jak by sme to slávnym slovom Michala Vašičku povedali, rurálna spoločnosť. My sme ľudia, ktorí žijú v európskej civilizovanej krajine, teda mali by žiť. A keď pozerám na to, ako drakonicky a drasticky sú trestaní ľudia, ktorí si vypestujú nejaké 4 rastlinky na záhrade, ako tolerantne a dokonca s pochopením sa prijíma to násilie medzi ľuďmi, tak si hovorím, kedy už konečne aj na Slovensko príde civilizácia v tom zmysle, že vyhražanie sa fyzickým násilím a samotný akt fyzického násilia by sa mal trestať nepodmienečným väzením. Ja k tomu chcem povedať jednu vec, lebo ty si hovoril, že jasne musia sa udiať tie zmeny, musíme prenastaviť zákony, musí to začať inak sudcovia vnímať. O policii ani nehovoriac, ale čo je dôležité, a to s tým vieme urobiť okamžite niečo my, a apelujem teraz na nás mužov, že my sa nemôžeme tiež tváriť, že my sme tí slušní muži, my vychovávame slušných synov, že týka sa to nás do veľkej miery práve kvôli tomu, že tie ženy sú, alebo trpia tým násilím práve kvôli tomu, že sú v tej znevýhodnenej pozícii, pretože sú vnímané ako sexuálny objekt, sú vnímané veľakrát z tej pozície sily a moci toho muža a my sme veľakrát tak ľahostajní, koľký z vás a koľký z nás dennodenne počujeme v našich bytoch krik, kedy naše manželky nám hovoria, že počúvaj, nemáme niečo toto a my nevieme, bojíme sa my konfrontácie muža s mužom. Koľkokrát vidíme na ulici mužov, ktorí vedú tie svoje partnerky štýlom, že sa ich dotýkajú spôsobom, akým by nemal byť v 21. storočí už dávno proste tolerovaný. Máme v našom prostredí, u kolegov, na pracovisku, kdekoľvek, chlapov, ktorí rozprávajú tie veci, ktoré rozprávajú vtipy o tom, že žena po 3 týždňoch začala vidieť na jedno oko a tí chlapi sa na tom zasmejú. Proste my by sme takýchto ľudí mali vytlačiť z nášho prostredia, rozprávať im o tom, konfrontovať ich a kým sa neozveme my, tak nemôžeme čakať na to, že nejaká systémová zmena niečo zmení. My muži sme takto vnímaní zo strany žien, pretože sme v úvodzovkách chcú silnejšie pohlavie v zmysle, že naozaj akože ja byť žena, tak idem večer o 11. večer, asi sa necítim rovnako, ako keď idem ja. A to tiež nie som nejaká veľká väzba, ale akože, hej, mám aspoň ten humor, vieš, že... Ale musíme s tým niečo začať robiť a je to aj, nie že aj, je to naša zodpovednosť muži. Naše debaty sa volajú Ako zachrániť demokraciu a najbližšie demokraciu otestujeme už na jeseň v komunálnych voľbách. Milan, čo nám ich výsledok povie o tých parlamentných voľbách? A poviem také príklady, boli sme v pondelok v Rimavskej Sobote, tam napríklad kandiduje proti pánovi Šimkovi, ktorého podporuje Smer a neviem kto všetko a je tam primátorom už 16 rokov. Kandiduje tam pán Váľo, ktorého podporuje celá opozícia, úplne všetky opozičné strany, ešte aj neziskový sektor. Alebo v Trenčíne za županku proti pánovi Baškovi kandiduje pani Svitková, manželka prenasledovaného policajta. Keď oni napríklad prehrajú v týchto mestách, bude to znamenať, že Fico má ešte nejakú šancu v tom 2027? Myslím, že akokoľvek sú komunálne voľby dôležité, tak netreba preceňovať ich akoby výsledok v celkový. Poprvé, pretože u nás je to nejasné, pretože plno starostov kandiduje ako nezávislých vrátane, mám pocit, ministra dopravy Ráža. Takže ako netreba to brať úplne, v tom je aj rozdiel medzi Slovenskom a Českom. To sú v Bratislave dosť vyhodené peniaze, nie? To kandidatúra pána Ráža. Ja myslím, že pán Ráž to dostal od Fica príkazom, neviem. Už som počul aj teóriu, že Valo si ho objednal. Rozdiel medzi nami a Českom je, že v Česku sú tie komunálne voľby naozaj vlastne takým lakmusovým papierikom výsledku budúcich parlamentných volieb. To na Slovensku neplatí.
Takže nepreceňujme to. Keď pri posledných komunálnych voľbách Fico, alebo teda Smer dosť, alebo aj vládna koalícia dosť drvivo prehrala napríklad v Župách, z 8 im dostali iba 2, a napriek tomu proste parlamentné voľby vyhral. Takže nech to tak alebo onak, netreba to preceňovať. Keby náhodou v Rimavskej v Sobote zvíťazil pán Valo, čo je, nie som si istý, či teda aké veľká má šance, tak to by mohol byť signál, že ľudia začínajú vnímať komunálne voľby ako referendum o tejto vláde. Ale obvykle to tak nie je, takže nerobme z toho vedu. Ja si myslím, že niektoré príbehy miest, práve špeciálne Rimavskej Soboty, sú smutné, lebo proste roky a roky tam vládne jeden človek, ktorý sa teda hlási k fašistom a tí ľudia mu znovu a znovu dávajú hlas, lebo im proste vydláždi chodníky. Že im to stačí, že tí ľudia v tých mestách nemajú ambíciu, možno ani už nevedia, že sa môžu mať lepšie. A že tie mestá môžu vyzerať krajšie. A treba ale povedať aj to, že vďaka komunálnym voľbám za posledných 2-3 periódy sa ukázalo, že mnohí starostovia, primátori miesta, obci dokázali zveladiť tie mestá a dokonca nielen ich zveladiť technicky, vydláždením chodníkov, ale aj, že z tých miest sa stali akési ostrovy slobody v opozícii voči vláde, ktorá ich chcela potlačiť. A to je podľa mňa dobrá správa o tejto krajine, že ja preto si myslím, že komunálne voľby sú dôležité, lebo pomáhajú aspoň trochu vyvážiť brutalitu vlád, ktoré sa snažia tú slobodu potlačiť. Matúš, robí opozícia dosť preto, aby Fico skončil? Aktuálne vidíme novú stratégiu PSK, teda oveľa tvrdšiu. Vidíme aj, že tie ďalšie opozičné strany chcú kandidovať samostatne. Vidíme takú širšie rozkročenú Maďarskú alianciu, že ešte nie je úplne jasné, ku komu sa ona v tých komunálnych voľbách pridá. Tak asi na začiatok treba povedať, že opozícia je dosť široký pojem a našťastie máme veľa strán, pestré návrhy toho, ako riadiť a spravovať spoločnosť. Čiže nedá sa podľa mňa hovoriť, že či robí opozícia ako celok dosť alebo málo. Ale myslím, že naozaj stojí za zmienku teraz to, čo sa deje posledné 2 týždne s Progresívnym Slovenskom. A tam ma zaujalo, že je to dôkaz, že ako sa zavďačiť opozičnému voličovi, že to je naozaj ťažká disciplína. Že opozičný volič je naozaj náročný a naozaj vyžaduje, akože povedal by som, že až nad možností vlastne prácu, že takú tú dokonalosť vyžaduje, čo sa vlastne v politike neúplne dá. Lebo veď sme počúvali, celé mesiace sme počúvali, že to PSK sú mlandraví, nereagujú, stále sú iba v defenzíve, stále sa im bránia, ten Šimečka nevie nič prísť s vlastnou témou, je to také nijaké a budú padať a neviem čo. Tak poprvé v prieskumoch sa ukazuje, že nepadajú. A po druhé teraz zdá sa, že teda už došla trpezlivosť aj v Progresívnom Slovensku a za tie posledné 2 týždne pritvrdili. A pritvrdili spôsobom, kedy ukazujú na chyby Roberta Fica. To je veľmi dôležité, lebo oni nezačali oplácať tým, že by začali vyťahovať kauzy syna Roberta Fica, alebo kauzy priateliek Roberta Fica, alebo pána Mažguta, alebo Richtera, alebo týchto ľudí. Naopak, stále držia to základné a veľmi dôležité pravidlo, že oni sa pozerajú na to, ako spravuje verejné peniaze a verejnú moc Robert Fico. Čiže pozerajú sa na Fica a ukazujú, že rozdáva peniaze svojim blízkym, ukazujú na rodinkárstvo. To je rozdiel oproti tomu, čo robí Fico. Fico ukazuje na príbeh Marty Šimečkovej, ktorý nemá nič spoločné s tým, že by niekto, jej syn Michal Šimečka, rozdával peniaze verejné alebo svoju moc zneužíval. A to je dôležité. No ale čo počúvame? Zrazu počúvame, že tí istí častokrát voliči Progresívneho Slovenska teraz hovoria, že teraz je to už príliš tvrdé, príliš ostré, toto je už také troška skoro ako aj taký malý Matovič, to už je príliš. No a myslím si, že to je dobrý úkaz toho, že vlastne nedá sa úplne zavďačiť náročnému opozičnému voličovi, ale politika nie je nejaká prekomplikovaná, strašne zložitá veda. Myslím si, že nakoniec funguje to, že keď ste pod tlakom, keď ste v defenzíve, tak nebudete mať šancu pôsobiť, že ste v dobrej nálade a že prinášate nové témy a že ste jednoducho v dobrej forme.
keď sa dostanete keď sa nadýchnete a začnete vy určovať témy, čo sa v progresívnom Slovensku za posledné 2 týždne deje, tak zrazu sa zdvihnú aj hlavy tých voličov, lebo nie sú ubití ako v ringu. Zrazu to vyzerá nádejnejšie a lepšie. Zrazu aj ten Fico, ktorý inak vyzerá, že je vlastne neporaziteľný, pretože 4-krát už je premiérom, tak zrazu aj ten Fico iba tak trapne hapká a nevie veľmi na to reagovať, robí chyby, rozpráva hlúposti, z ktorých sa podľa mňa stále viac a viac ľudí smeje. Čiže mne sa zdá, že tá aktivita je dôležitá a je dôležité, že si ju treba všimnúť a povedať, OK, tak toto je možno cesta. Nejdeš to, Milan, komentovať. Monika, ale ja to som slobodný človek. Takže nemal by som. Veď to nie je, to je skôr akoby... áno, je to, čo hovorí Matúš, je presne ten príbeh, ktorý si pravíme, no taká tento zápas v tom ringu, akože to fakt takáto je politika, tak to veď to sa predsa nepatrí. No, treba povedať samozrejme, že v tom ringu poskakuje už Robert Fico 16 rokov alebo 20 a on zaviedol tieto špinavé prostriedky politickej kampane. Ale nie je to vôbec prvý príbeh, to znamená, že ja len chcem odkázať na to, že každý, kto sa pokúsil, povedal by som, zastaviť takúto kampaň vzájomného proste, ako to povedať, útokov jedného na druhého z politických superov. Nikdy nepochodil, je slávny prípad amerického senátora Adlaiha Stevensona, ktorý v roku 1952 kandidoval na amerického prezidenta. A bol taký veľmi slušný pán, demokratický senátor a republikáni vtedy viedli voči nemu naozaj špinavú kampaň. A on jedného dňa potom sa pokúsil, aj to povedal, ponúkol som svojim oponentom dohodu, že keď o mne prestanú hovoriť lži, ja o nich prestanem hovoriť pravdu. No, dohoda sa neuskutočnila, ani my ju nemôžeme očakávať. Keď už si spomenul Adlaia Stevensona, tak musím pridať aj ďalšiu historku, ktorou na mňa zapôsobil. Robil kampaň, mal veľký úspech, tlieskali mu všetci a jedna pani zo zadných radov vykríkla: pán senátor, budú vás voliť všetci slušní, poriadni a poriadku milovní občania. A Adlai Stevenson jej povedal: ďakujem veľmi pekne, pani, viete, ale ja potrebujem väčšinu. No ale okrem toho teda, že Michal Šimečka bol alebo ešte je v Chorvátsku a natáča tam tie nehnuteľnosti, tak sa zorganizovala už 2. ročník behu k Fafokanu. A to je začína to byť moja obľúbená akcia. Ide o penzión postavený z eurofondov, ktorý zatiaľ, ale podľa zistení mojich kolegyň, navštívilo len 15 Slovákov. Viacerí opakovane, 2 z toho boli redaktori denníka N Benedikovičovci. Jeden z tých Slovákov bol pracovník, ktorý sa vo Fafokane denne stará o dobytok, a keď sa ho kolegyne pýtali, prečo sa tam rozhodovali dovolenkovať, tak povedal, že lebo je tam pekne. Ale Tomáš, na ten beh prišli stovky ľudí a mňa zaujalo, že ten majiteľ toho Fafokanu tam postavil SBS-ku pred ten penzión. Čo si myslel, že to tam tí ľudia vyrabujú alebo zdemolujú? Lebo to je tak zlý symbol v politike. Tak je to zlý symbol, ale keď si uvedomíš, ja keď som si tiež prešiel ten zoznam tých ubytovaných ľudí, ktorým naozaj akože škoda, že ich aj nenahrávali pri tej výpovedi, lebo tam by úplne bolo vidno, že oni tam naozaj asi neboli. A keď tam boli, tak podľa mňa ich tam museli držať násilím, akože ten týždeň. A keď by sa naozaj to stretlo časovo, že tam práve bežala tá zlodejská 7, sa volá, že ten beh, viete, tak si predstavte tých nešťastníkov, ktorí nevedia, či tam už skončili navždy uväznení, alebo čo, že zrazu vidia okolo bežiaci dav. Vieš to, tí by začali púšťať dymové clony, dávať znamenia, že tu sme, vyslobodte nás, že tá ochránka tam podľa mala zmysel. Vieš, oni jednak chránila tých nešťastníkov, jednak chránila tých bežcov, aby sa nedostali a nevyslobodili tých ľudí odtiaľ. Ale čo je dôležitejšie na tomto celom je, že, priatelia,
ja som veľmi rád, že tento beh je, lebo však všetci títo zlodeji a korupčníci dúfajú v to, že keď proste takáto kauza aj prepukne, sa na to príde, že to tak 2-3 dní bude trvať, potom to vyprchá, prekryje to niečo iné a my už si môžeme užívať tie majetky. Takéto akcie nedávajú na to zabudnúť. Je dobre to pripomíname, musí to byť nepríjemné aj pre nich, aj vôbec pre celý Smer a tak. A ja sa tomu teším a podľa mňa to má obrovský potenciál. Pretože si predstavte, keby sme urobili takéto behy a lyžovačky a plávania ku všetkým tým zlodejsky postaveným veciam na Slovensku. Počúvajte, my tu do 10 rokov máme nové zapletalové, vlhové. Náš šport by sa my sme sa prelámali normálne na vrchol. Toto keď Rudolf Huliak pojme za svoju koncepciu rozvoja športu. Priatelia, ja vám hovorím, my sme o 20 rokov majstri sveta vo futbale. Hovorím, akože... Čiže toto je jedna vec. A druhá vec je, a to je na tom krásne, je vidieť to, jak oni chudáci teraz musia ten Fafokan vlastne držať a tváriť sa, že tam bolo všetko v poriadku, lebo však aj vy ste o tom veľa písali, speciálne Majka Benedikovičová, Zastavme korupciu, si ho dlho opisovalo celý ten proces. Ja keď som to čítal krok po kroku, že už tá prvá zmluva vlastne, polícia zistila, že ten prenájom bol písaný na človeka, ktorý neexistuje. Hej? Potom zistili, že to prenajíma niekto úplne iný. Potom vlastne mali vyplatiť peniaze, zistili, že to není úplne penzión. Potom teraz najnovšie tam prišla kontrola z tej platovnej, ktorí zistili, že tí ľudia vlastne, však vy ste to zistili, že zavolali ste 3-4, že vlastne stalo úplne overiť, že tí ľudia tam naozaj nebývali. To mne to príde, ako keby Fico robil kampaň na osvetu dobrých vodičov a povedal by, nech ten milión tý vodič, ktorého zastavíte, je nejaký môj kamarát. A teraz tá polícia ho zastaví, má pre neho tú kytičku, hej, tých 50 000 eur. A ten neborak vychádza a on, že ja viem, čo nesvietia mi svetla, ja som nemal čas to opraviť. A oni, nie, to je v poriadku, tak stane sa, hlavne, že máte papiere. No, nemám platnú STK, oni, Ježiši Mária, toto. A nejak z vás stiahne, no ja som aj pil, viete. A vy sa už na ňo pozeráte s tou kyticou a si vravíte, ale je to Ficov kamarát. Vieš, akože už mu to musíme dať a takto my fungujeme. Čiže ja si myslím, že my už ako keby, my už to asi veľmi nezvrátime. Ja nemám veľmi nádej, že tie majetky raz budú vrátené štátu a že tí ľudia budú naozaj potrestaní. Jediné, v čo je, a čo môžeme dúfať, že v tej ďalšej vláde už takýmto veciam nebude dochádzať a že keď niečo bude sa volať oficiálne, že kontrola, tak to naozaj bude kontrola a tým, ktorí chcú na to len zbohatnúť a podvádzať, tieto peniaze, nielen naše, ale z Európskej únie, nebudú vyplácané. Ja mám iba dve krátke poznámky. Jedna je, že keď si hovoril o tých Huliakových, akože jak to pomôže športu, tak si predstavujem, že o takých 8 rokov má tlačovú konferenciu Robert Kaliňák a hovorí o pozitívnych efektoch korupcie. Lebo to je presne to, čo by on z toho chcel vyťažiť. A potom druhá poznámka je, že veď už to zaznelo tu, že my by sme o tých Fafokanoch nevedeli, keby o tom nepísala naša kolegyňa Majka Benedikovičová. A ona sa tam aj ubytovala, ona bola teda aj s manželom Tomášom, našim fotografom, boli jedni z tých 15 Slovákov, ktorí tam boli ubytovaní. Na niekoľkýkrát, najprv teda ten proces, veď ona to popísala v texte, že ak to vlastne bolo problematické, lebo to neexistuje žiadna webová stránka, neexistuje žiadne možnosť sa tam dostať. A po niekoľkých pokusoch ich tam pustili teda na noc, boli tam úplne sami. A keď prišla odtiaľ, tak mi hovorila Majka, že ani do pyžama sa neprezliekla, lebo si vlastne predstavovala, že všade v tam paroží sú kamery a sledujú ich a že niečo sa stane v tú noc, že sa tam prečo, či to je jednoducho takúto atmosféru tam človek vidí, že ona vlastne hovorila, že tak stiesnený pocit, že boli radi, že keď odtiaľ odišli. Fico po 7 mesiacoch, odkedy mu vznikla kvôli vysokému dlhu povinnosť požiadať parlament o dôveru, tak to spravil a 78 poslancov mu tú dôveru bez problémov vyslovilo. Maroš, oni museli predčasne ukončiť rokovanie parlamentu a urobiť si také skoršie leto, pretože sa vraj nevedeli dohodnúť na viacerých zákonoch. Ale všetci sa vzácne zhodli, že dôverujú Ficovi. Vlastne neobjavil sa tam žiadny poslanec, ktorý by nejako robil problémy alebo niečo by žiadal. Čo ich tak spája?
Všetci vieme, čo ich spája. Oni vedia, že keď majú moc, musia urobiť všetko, čo je v ich silách, aby si tú moc udržali do poslednej možnej chvíle. Tým sa odlišujú od nesmeráckého politického spektra, ktorí si, a to musím otvorene kriticky povedať, tú dôveru ľudí absolútne nevážia a nevedia si ceniť to, že dostali od ľudí mandát, aby vládli. Urobme si krátky prehľad histórie. V 94. väčšina parlamentná povalila Mečiara a mohla vládnuť v pokoji do 96. Ale nie, SDL a ďalší dostali nápad, že treba urobiť predčasné voľby, čím vrátili Mečiara opäť na trón, aby mohol urobiť obdobie mečiarizmu. V 2010-2012 sme tu mali dvoch politických géniov, Matoviča a Sulíka, ktorí povalili z úplne nezmyselných a hlúpych dôvodov vládu Ivety Radičovej. Ako keby to, že im voliči dali nejakú možnosť, aby vládli, ako keby to bolo tak, že no tak tu sme to dostali, tak toto odhodíme. 2020-2023 Hegerová a Matovičová vláda. Matovič mohol dosiahnuť, aby Hegerová vláda pokračovala, ale jemu zatelefonoval priateľ na telefóne a povedal mu, vyškrblni tú demisiu a utekaj, koľko ti dých stačí. A Matovič utekal a vrátil Fica. Už len to porovnanie s Ficom. V 2018 musel Fico odísť z postu premiéra a urobil to, že pustil Pellegriniho, len aby sa udržali pri moci. Ja dúfam, že keby vznikla nejaká demokratická, nesmerácká, nehlasácká, ne-SNS-ácká vláda, že si konečne uvedomia, že to nie je hračka, ktorú dostali od ľudí, ale že to je povinnosť a zodpovednosť vydržať tých pri moci 4 roky a urobiť maximum, aby tých občanov nesklamali. Ale nezaváhal ani prezident Peter Pellegrini a vymenoval poslancov Miroslava Radačovského a Petra Kmeca za veľvyslancov napriek tomu, že jeden sa nevie správať a druhý má za sebou kauzu Slejada. Ale pri tom Radačovskom ma zaujalo, že pán prezident vlastne kritizoval to jeho správanie, povedal, že jemu sa to nepáči, že naozaj by nemal hovoriť opozičnému poslancovi, že má vyskočiť z okna, ale že veď ako pošlime ho na ten Cyprus, veď keď sa tam bude zle správať, tak ho môžeme kedykoľvek stiahnuť. A to je aká logika, že on už vlastne vidí, že sa nevie správať, ale aj tak ho tam pošle, aby sme to videli znovu a veď však stiahneme veľvyslanca. Matúš. Tak hľadať logiku v rozhodnutiach Petra Pellegriniho môže byť veľmi komplikované, ale hlavne si myslím, že to nie je otázka logiky, ale že to je otázka politického programu a povahovej črty pána prezidenta, lebo tento princíp on opakuje často. Keď odchádzal od Roberta Fica, tak povedal, keď zakladal Hlas, tak povedal, že on už nechce mať nič s politikou, tou agresívnou, ktorú robí Robert Fico a on založí novú stranu, ktorá bude proeurópska, prodemokratická, prozápadná, kultúrna, civilizovaná, slušná. Takú stranu on chce robiť a nikdy už nepôjde do vlády s Robertom Ficom. No, potom sa vyskytla situácia, že zrazu mohol ísť znova do vlády. Vedel presne, aký Robert Fico je a znova to skúsil a hovoril nám, že ale veď my budeme takouto brzdou, budeme brániť to naše zahranično-politické smerovanie, budeme kričať, keď sa bude diať niečo zlé. Ticho bol celý čas, nič neurobil, pretože čo by on mohol urobiť? Tak to bude to isté aj teraz s pánom Radačovským, tak to je vymyslená nejaká veta, ale v skutočnosti sa už nikdy neozve, pretože to nie je prezident, to je jednoducho neborák, to je pandrla, ktorý je absolútne na šnúrkach. On nie je svojprávny politik, on naozaj robí iba to, čo mu dovolí Robert Fico. Jedine, kedy je sám sebou a je odvážny, sú také tie krátke momenty ako teraz, keď pán prezident odišiel na 2-týždňový výcvik,
obliekol sa do maskáčov, potí sa za nás, zlaňuje. To je jednoducho vrchný veliteľ ozbrojených síl, ako ho si človek predstavuje. Vieme, že nikdy nič by vážne neurobil a nerozhodol, ale dobre vyzerá. Ale neviem, či ste zachytili, Trumpová rada mieru sa má zísť v najbližších týždňoch. A Na Cypre. Na Cypre. A viete prečo? Radačovsky. Ja si vždy, ako sa mesiac nevidíme, tak ja si zapisujem také, o čom by sme sa mohli rozprávať, ako sa dejú tie udalosti. A pri pánovi Pellegrinim som si zapísala ešte jednu vec a to, že pred pár týždňami mali spoločný obed pán premiér, pán prezident a predseda parlamentu. A viete, ako je vzdialený úrad vlády od prezidentského paláca? To je naozaj, že 300 metrov, 4 minúty peši mi ukázal Google Maps. A pán prezident tam prišiel na majákoch, na ten úrad vlády. Že celá kolóna išla po Banskobystrickej ulici, to má akože kúsok, áno? A on proste príde k Ficovi na majákoch. To čo je? Prečo on toto potrebuje, Tomáš? Dostanem sa k tomu, ale taká prvá vec, čo ma napadá, je, že či on naozaj nepotreboval zobudiť toho Fica. Viete, že dať mu najavo, že už idem, že priprav sa. Vieš, akože aby to počul, lebo neviete, no mohol byť po tom rannom behu na hrádzi, čokoľvek, vieš, akože sprchuje, aby neprišiel. Myslíš, že je mu tak akože linga hlava po tých koniakoch, takže ide Pellegrini? To neviem, každopádne dáva to zmysel, lebo vieš, zrazu hovoria, že už nasadám, pustíte majáky, lebo takto by nevedel, prekvapí ho, viete, v župane, není to, Matej Drličke by o tom vedel rozprávať. Druhá vec je ale, a to si musíme povedať, že viete, ten Peter Pellegrini je vlastne, je vystavený situácii, ktoré naozaj není ľahké zvládať. Naozaj, že už keď sa niekam dostanete a vidíte, že tí ľudia vás poznávajú a majú pocit, že majú voči vám prejavovať nejakú túto, tak je strašne ľahké podľahnúť takému pocitu, že možno na to mám aj právo. Ja napríklad som raz bol v kine na jednom festivale, tam bola taká svetová premiéra a sme dostali lístky, tak sme tam tlačili, všetci sme to chceli vidieť a som tam stál s tými ostatnými ľuďmi a strašne to išlo pomaly, tak som si rád, či vôbec tam mám ísť. A zrazu jedna z tých hostesiek ma spoznala. Hej? A on hovorí, pán Hudák, vy poďte, my vás pustíme. A ja tak zrazu, viete, na chvíľu, že... Ale len na chvíľu. A to je to dôležité. Dať si tú sekundu, dve. Uvedomiť si, že jak to vyzerá voči tým ostatným. Ale dám si sebe, čím som si to zaslúžil, preboha, prečo by som... Tak ja hneď okamžite hovorím, nie. Ja tu nebudem čakať už ani minútu dlhšie, keď som mohol byť dávno vo vnútri ale nie, žartujem. Samozrejme, že som ju zjazdil po čiernu zem, že to sa takto nerobím, ale ma zozadu iným vchodom pustiť, ma tu strápňuje pred ostatnými Ale aby som prešiel k veci. Tá základná pointa pri Petrovi Pellegrinim práve s týmito majakmi a vôbec s tým, čo ako predvádza v našich uliciach, je presne o tom a ilustruje to taký príbeh, ktorý sa udial u nás na dedine. My sme mali takého chlapíka, zaritého komunistu, ktorý sa strašne rozčiľoval v 10. rokoch, keď tu prišiel Jan Pavol II na návštevu, to bol v Košiciach, sa tak rozčiľoval, ako komunisti sa zvyknú, lebo oni nemali radi Jana Pavla II. Z jasných dôvodov a hovoril, že čo to má znamenať, je tu pápež a ideme sa posrať všetci a tu chodí na majákoch a polovička Košic stojí, lebo pápež sa potrebuje presunúť pár metrov. Hej? A môj otec mu hovorí, že ale však keď Husák takto chodil, ti to nevadilo. No však práve, hej, vtedy ste sa rozčiľovali, že súdruh Husák, prezident, hej, sa na majákoch a musíme stať. A otec sa na ňo pozrel a mu hovorí, Pišta, problém je len ten, že jeden z tých dvoch je lofas. A pápež to není, hej? Ja sa priznám, netuším, čo to slovo znamená. Ani my nevieme vôbec. Ale táto príhoda úplne vystihuje presne to. Viete čo, ja vám poviem jednu vec, že ak by Peter Pellegrini naozaj naplňal tú funkciu svojho úradu
presne tým, čím má byť naplnená. Čiže keď sme videli, že on naozaj mu záleží na tých našich minoritách, že rieši rómskú otázku, že rieši naše menšiny, že proste snaží sa bojovať za ľudské práva, snaží sa napravovať zákony, tam poukazovať na to, že tam, kde zlyhávame, možno ako vláda, nejak parlament a tak ja si myslím, že hocikto z nás tu by mu kľudne odpustil, kde tu nejaký maják a to, že sa niekde predbehne alebo zabočí do protismeru, lebo by sme vedeli, asi ide pomáhať riešiť tie ľudské práva. Lenže problém je ten, že my vieme, kam ide. Hej? On sa ide ostrihať, priatelia. A to je ten problém, že vtedy nemôžete čakať našu solidaritu a úctu k nemu a ten problém je aj v tom, že ak by taký prezident naozaj bol, tak by ho tie majaky ani len nenapadlo v najlepšom sne zapnúť. Pani Sáková, ministerka Sáková je autorka definície pána prezidenta, ktorú ja si vysoko vážim a vysoko hodnotím, lebo ona o panu Pellegrinim povedala vetu: pán prezident dokáže počúvať aj vtedy, keď ostatní mlčia. Náš pán prezident má problém, že nie je jediný na svete a nie je jediný prezident. Lebo keby sa nedalo porovnávať, tak možno, že by to nebolo až také tragické. Ale práve v tom istom čase, keď náš prezident je na tom výcviku, keď sa jednoducho prezlieka do kostýmov, tak v tom istom čase... Ale s úctou k uniformám. Vieš, že ja mám rada uniformy. Tak v tom istom čase, ako pán prezident je na výcviku, tak český pán prezident práve teraz vádza za dôležitý ústavný súboj s vládou Andreja Babiša, podal kompetenčnú žalobu, dnes rozhodol ústavný súd, že musí ísť prezident, že vláda musí umožniť prezidentovi ísť na summit NATO. To robia normálni prezidenti. Milan, často sa tu rozprávame o tom, čo môžu robiť jednotlivci v tom systematickom pokuse zosadiť demokraciu. A naša kolegyňa Janka Močková priniesla príbeh rešpektovaného kurátora z Košíc, Vladimíra Beskida, ktorý prekvapil umeleckú obec tým, že prijal ponuku pripraviť výstavu pre SNG, hoci teda jej aktuálne vedenie je dosadené ministerkou Šimkovičovou a väčšina pôvodných zamestnancov tú inštitúciu opustila. Tí odidení umelci, aj tí pracovníci povedali, že jeho krok oslabuje spoločné úsilie kultúrnej obce chrániť odborné a etické štandardy a on zase hovorí, že kritika a bojkot nič nepriniesli, je na čase, aby galéria znovu fungovala a že ten maliar Szentpeteri, ktorého výstavu pripravuje, si zaslúži mať výstavu v SNG. Tak Milan, zaslúži si Beskid od umelcov to odsúdenie? Áno, zaslúži si akože hlboké pohrdanie. Pretože pán Beskid si zrejme neuvedomuje, že teda ja neviem, aký je kurátor, nie som znalec výtvarného umenia, tak predpokladám, že totiž v umení to je tak, v kultúre, že každý výkon v skutočnosti má mať musí byť aj krytý nejakým morálnym postojom, špeciálne v umení a kultúre, pretože sú len výnimočné prípady géniov, ktorých dielo je tak významné, že prevýši svojim významom aj malosť charakterov autorov týchto diel. No, pán Beskid takýto génius rozhodne nie je. To znamená, že jeho povinnosťou voči kultúrnej obci bolo rešpektovať to, že ministerstvo kultúry ničí kultúrnu obec, galériu a on naopak ide teda oportunisticky využiť ponuku, ktorú mu dali samozrejme preto, lebo sa potrebujú teraz vykázať tým, že sú aj iní, vidíte, ktorí u nás budú teda vystavovať vrátane, bohužiaľ toho nešťastného výtvarníka. Tam je zaujímavé to, že on poprvé v tých rozhovoroch, ktoré dával, aj v tom zákonu, ktorý mala Jana Močková, je, že ešte navyše to je, a to je typicky slovenské, on
má osobný spor s bývalou riaditeľkou Národnej galérie Alexandrou Kusou, ktorú neznášal, s ktorou prehral vo výberovom konaní pred rokmi. To znamená, že to tam je ešte aj osobná pomsta. To je naozaj slovenské. Ďalší slovenský rys tohto je, že oni obidvaja sú z východu. Prepáč, Tomáš, aj Maroš. No, že tam ja cítim aj takú nejakú, akože, a teraz sa tým Bratislavčanom ukážeme. Čo si to oni dovolujú tu a my im teraz my prídeme do Bratislavy dobiť Bratislavu s pomocou ministerky Šimkovičovej. Teraz prišiel náš čas. Je to hrozná hanba a ja si myslím, že v princípe oni nepochopili jednu vec, že táto hanba sa s nej poniesie do konca života. Že tento obchod, ktorý urobili, im vôbec nestojí za to. No ale je ťažké im to asi vysvetliť. Iba veta, Monika. Ale mi odľahlo, že som z Leopoldova. Asi prvýkrát som sa potešila, že som z Leopoldova. Takže ďakujem ti za tú pozornosť. No, ja som chcel povedať, že ten súčasný pán riaditeľ je Bratislavčan, čiže myslím si, že či si z východu alebo z Bratislavy, to nie je odpoveď na to, ako sa správaš. Ja si dokonca ešte myslím jednu vec, že vlastne ako keby ten pán uškodí aj tomu dielu, ktoré tam chce vystaviť, pretože ja si viem úplne živo predstaviť, že tam sa na to nebudú ľudia hrnúť. Bude to do veľkej miery, predpokladám, nastavenie tom, aj keď to ľudia takto čítajú, lebo budú chcieť napraviť túto škodu tým, že dať ten postoj najavo, že stojíme na strane tých výtvarníkov, že proste väčšina ľudí tam nepríde a tá výstava sa úplne minie účinkom. Čiže bude to keby ešte poškodenie keby odkazu a umelecké hodnoty toho diela, ktoré tam má byť vystavené, čo nechápem, že aspoň v tomto sa nerozhodol prihliadať na ten zámer toho, že ak naozaj má rád to umenie a chce ho obhájiť, tak mu vlastne naopak uškodí. A ešte som... Ja ťa chcem ubezpečiť, že menej ľudí ako na výstavu Šimkovičovej a Kamenického určite nepríde. Maroš, hovorili sme o tom, ako rozpustili predčasne parlament, aby teda mohli už ísť do toho Chorvátska. Ale na jednej veci sa ešte tesne pred koncom stihli zhodnúť. Posunuli do druhého čítania ďalšiu novelu trestných kodexov, ktorá má sťažiť postavenie spolupracujúcich obvinených a o ktorej prokurátor Bohdan Čelovský, ktorý teraz dozoruje kauzu Očistec, povedal, že ak prejde táto novela, bude to mať fatálny dopad na celú kauzu. Čo to znamená a čo sme sa zatiaľ dozvedeli o tom Očistci z tých súdnych pojednávaní a z obžaloby, ktorú sme počuli? Tak je to 18 500 strán spisu, obžaloba má 181 strán, je tam 20 skutkov, je tam 11, ak si dobre pamätám, obžalovaných. Predstavte si, že by niekto chcel pri tomto počte urobiť monster proces. Proti jednému človeku zosnovať a vyťahnuť niečo falošné a usvedčiť ho proti realite, že niečo spáchali, je ťažké. Ale 20 skutkov a 11 obžalovaných, veď tam už len keby dávalo logiku, veď polovička z nich, keď sa tie skutky spáchali, mohli byť niekde v zahraničí, mohli byť niekde na výletoch. Jednoducho tá obrana, že oni sa ničoho nedopustili, je úplne smiešná, pretože na všetko sú tam dôkazy a veľmi, povedal by som, presvedčivé. Navyše, v tom prípade už sa asi 4 alebo 5 ľudia priznali a prijali dohodu o vine a treste. Povedzte mi, ktorý policajt by niečo také, lebo to boli zväčša policajti, ktorý policajt by to urobil, keby nemal istotu, že sú proti nemu dôkazy. A oni sa pokúšajú urobiť to, že celé je to monster proces, celé je to výsledok zaujatosti vyšetrovateľov, prokurátorov a sudcov. Jednoducho je to scestné, je to blúd a dôkaz toho je, že ťahajú za kratší koniec, že sú naozaj ako dôvodne a veľmi dôvodne podozriví zo spáchania tých najhorších zločinov, je to, že čo všetko robia preto, len aby ten súd neprebehol tak, ako by prebehnúť mal. Pretože tá novela, ktorú si spomínala, má jediný cieľ eliminovať spolupracujúcich obvinených, aby sa ich svedectvo nebralo vôbec do úvahy. A to je
z mnohých svinstiev, ktoré sa táto vládna garnitúra dopustila, jedno zo svinstiev najväčších. Ale Maroš, španielský najvyšší súd odsúdil bývalého ministra dopravy na 24 rokov väzenia za rozsiahlu korupciu počas pandémie covidu. A náš najvyšší súd odsúdil bývalú poslankyňu Smeru Lubicu Rožkovú zo subvenčného podvodu s agrodotáciami na dvojročnú podmienku a 10 000 eur, hoci podľa obžaloby neoprávnene zobrala na obrábanie pôdy 152 000 eur. Toto je aká spravodlivosť? Som veľmi rád, že mám tu možnosť opäť povedať niečo, čo by ste si mohli vziať k srdcu, prosím vás. Ak už sa rozhodnete kradnúť, tak prosím vás, nikdy nie v malom. Vo veľkom a v najväčšom, pretože v malom vás potrestajú, ale vo veľkom a najväčšom, takom ako lietala Rožková, dostanete podmienečný trest a keď ste dostali nezákonne 152 000, tak 142 000 vám zostane. A vďaka tomu, že urobili tú zmenu trestných zákonov, nedostala trest od 7 do 12 rokov väzenia, ale dostala nejakých pár rokov podmienečného trestu. Toto je spravodlivosť, ktorú zaviedol Fico, Gašpar, Kaliňák, Susko a to je, povedal by som, dôvod na ich večnú hanbu. Maroš, na to, ako kradnúť vo veľkom, kedysi je slávny výrok Bertolta Brechta, ktorý povedal, že iba amatéri vykradajú banky. Skutoční profesionáli si tú banku založia. Naši politici z vládnej koalície pochopili jedno. Na čo budú vykradať banky, keď môžu ukradnúť celý štát? A toto proste urobili, tohoto sme svedkami, toto je iba jeden z mnohých príkladov. A na tom všetkom je ešte najperfidnejšie to, že na to, aby to mohli robiť, ešte musia šikanovať iných ľudí, najmä tých, ktorí samozrejme podozrievajú z malých krádeží, živnostníkov, malých podnikateľov, na ktorých púšťajú celé hordy kontrolórov, ako na toho nešťastníka s tými langošmi, ktorých to je tisíce a tisíce kontrol posielajú za úplnými chudákmi, o ktorých sú presvedčení, že kradnú, lebo však keď oni kradnú vo veľkom, tak oni kradnú určite v malom. A táto perfidnosť je podstatou dnešného štátu, na čele ktorého stojí Robert Fico. Ale v oveľa väčších číslach ako pani Rožková sa pohybuje minister obrany, pán Kaliňák. Už sme tu viackrát rozoberali kukuricu, že sú tam teda luxusné pisoáre, že tam je machová stena, že tam je obrovská nezmyselná obrazovka vonku na stene. Ale teraz sa ukázalo, že tam aj vnútri bude obrovská obrazovka za 427 000, 5-metrová LED videostena, stropné reproduktory, profesionálna kamera s umelou inteligenciou a má to byť ako miestnosť s veľkou obrazovkou známa z Bieleho domu, odkiaľ napríklad americký prezident sledoval zabitie Usamu bin Ládina. A tú zákazku dostala spoločnosť deň pred Štedrým dňom. Tomáš, na čo nám toto bude? No, možno sa tam raz presťahuje denník, mali by to cez cestu. A uvidíte, ak raz budú vraviť, není to tu zlé. Ale nie. Viete čo, ja budem optimistický. Ja dúfam, že tá budova, je dobré, že ju takto pekne vytunovali, to je ten výraz. Lebo ja verím, že za každým režimom, tak ako bol komunizmus a máme múzeum komunizmu, by malo ostať nejaká spomienka, kde budú chodiť naši potomkovia a generácie po nás a budú sa na to všetko dívať, tak jak sa teraz chodí do tej veľkej budovy Štázy. Keď som tam bol, to je fascinujúce inak, že chodíte po tých vyšetrovacích miestnostiach, kde naozaj tam mlátili, vidíte tie záznamy, tie štosy tých proste sledovacích záznamov a ja si to tak predstavujem, že toto by bol geniálne múzeum ficokracie.
Lebo keď si tam, predstavte, byli tí mladí, si povedia, preboha to, aj toto, áno, a z našich peňazí, predstavte si. A aj toto, a to vtedy, čo, nikto nemal na Slovensku takú obrazovku, oni mali. A že aby ste mali, a pri všetkom by mala byť taká malá cedulička, že za toto mohla byť nová nemocnica. Hej? Za toto mohlo byť, lebo ľudia potrebujú názorne to proste vidieť. A druhá vec je, že ja sa vám priznám, že ja sa ešte bojím jednej veci, že ja keď to na to celé tak dívam, aké technológie tam pchajú a aj na ten tvar trošku tej kukurice, že či to, oni si nechystajú vesmírnu loď, priatelia, že jak si vravel, tá slučka sa sťahuje, vieš, a že oni vedia, že v tom momente, ak udrie to kladívko toho sudcu, my budeme vidieť, jak tie plamene vyšľahnú. Zatvorte okna vtedy, denníku N, lebo a oni odletia niekam, neviem, za Elonom Muskom na Mars, alebo ja neviem, alebo možno sa len Kaliňák vráti tam, odkiaľ prišiel. Viete, že možno, to je naozaj to, že on povie, Kali volá domu. Viete, že to je tá planéta korupčníkov celosvetová. Robím si srandu, ale verte mi, je to už naozaj ten posledný ako keby záchvat aj môjho zúfalstva, lebo naozaj pre mňa to je, ja si neviem predstaviť, že si niekto na takejto funkcii z verejných peňazí zariaďuje de facto sám pre seba, pred očami celej verejnosti, píše sa o tom, vidíme to, že tú letku tam je vidno, proste takto svoje akože luxusné sídlo a my vlastne stále nie sme v uliciach, že my sa tak akože že na to pozeráme, že fajn. My to naozaj sledujeme z denníka N, lebo naozaj máme teda okna, priamo vidím na kukuricu každý deň a sledujem to, čo sa tam deje. A teraz posledné dni začali riešiť múr okolo kukurice. A tam časť toho múru bol starý múr, taký tehlový, a potom dostávali novú časť, ktorá je z takých tých prefabrikátov, takých väčších betónových nejakých tvárnic. A oni úplne vyčistili tú tehlovú časť toho múru, úplne ju akože na čisto vyčistili. A myslel som si, že OK, že tak veď chcú priznať tú tehlu, že bude to pekné, ale potom to celé omietli a teraz malujú tie tehly na to. A to je podľa mňa najlepšia správa o tom, že ako sú míňané peniaze z verejného rozpočtu. Tipujem, že za to zaplatili pár 100 000 eur a tipujem, že to robila nejaká firma, ktorá bola vybraná veľmi dobre, veľmi dobrým spôsobom a budeme to raz vidieť. Tajne, samozrejme. Matúš, ale ako by povedal náš pán predseda vlády, že viete, je to pár premaľovaných múrikov, je to pár akože klobúk dolu, pán minister. Klobúk dolu. A určite chcem povedať, že sledujem to, pán minister to nerobí on osobne, tak ako nemiešal tu ten betón v tom Prešovaní, toto nerobí on osobne, sú to normálne chlapi tam, čo to robia. Ruská vojna proti Ukrajine v posledných mesiacoch vôbec neprebieha podľa predstav Vladimíra Putina a podľa zistení agentúry Bloomberg úradníci z ministerstva financií varovali Putinov režim, že súčasné financovanie tej vojny nie je dlhodobo udržateľné a členovia ruskej elity začínajú volať po zastavení bojov. Milan, čo to znamená pre tú Ukrajinu, ale čo to znamená aj pre Fica? Myslím, že to, čo sledujeme na Ukrajine, nevieme stále možno teda, ak čítate tie správy, tak úplne doceniť, ale to, čo sa deje, je fakticky v dejinách vojenstva, bude zapísané veľkými písmenami, lebo tu sa ukazuje, že nie je to prípad Ukrajiny, je to prípad Iránu. Stala sa proste vec, že dve veľmoci, ktoré napadli menšie štáty, nedokážu tie štáty poraziť. Čo je naozaj zvláštny jav. Dokonca v prípade Iránu to sú dve veľmoci, jedna s najväčšou armádou na svete a druhá technologický gigant Izrael. Ani tak sa im to nepodarilo ten Irán poraziť. A naopak, Irán dneska vychádza z toho, ako víťaz a Trump môže len sa tváriť, že víťaz a všetci vidíme, že Amerika je porazená. Príbeh Ukrajiny je zase príbeh o tom, keďže na rozdiel od Iránu je to demokratický štát, ako sloboda a tvorivosť
dokáže vyvinúť technológie, ktoré nakoniec porazia ten moloch na hlinených nohách, ktorým je ruská diktatúra, ktorá tú tvorivosť a slobodu od začiatku vždy potláčala, ale vydala len masám, ktoré tam posiela na smrť. To sú veci, ktoré podľa mňa o nich budeme teda ešte dlho premýšľať, čo sa to vlastne stalo. Ja som dneska hlboko presvedčený o tom, že teda už v tejto chvíli má Putin veľký problém nielen tú vojnu vôbec v nej pokračovať, ale udržať sa pri moci. A z toho hľadiska, keď sa pozeráte na to, čo Fico sa tvári, ako keby sa také nič nedialo, ako keby to neexistovalo. Pred 3 rokmi bol on presvedčený, aj nám to tak dával najavo, že duch doby praje autokratom a diktátorom a on sa priživí vo svetle reflektorov proste týchto velikánov od Putina a potom až Trumpa a čínskeho prezidenta. Hrial sa v ich priazni, alebo tak si to on predstavoval, a bol presvedčený o tom, že svet patrí týmto hovorí sa mužom, starým kreténom. Jeho celá geopolitická idea sa zrútila. Vrátane toho, pamätáte si, ešte nedávno hovoril o tom, ako je Európska únia bezmocná, bezradná, zanedlo sa rozpadne. Dneska proste v Británii premýšľajú o tom, ako sa do Európskej únie vrátiť. Už 57% Britov by chcelo naspäť do Európskej únie. Tlačí sa tam teda okrem Ukrajiny samozrejme celý Balkán. Už aj Kanadiania premýšľajú o tom, že by vstúpili do Európskej únie. Aj Austrália o tom uvažuje. Tak takto vyzerá teda tá Európska únia, o ktorej hovoril Fico, že sa rozpadne. Všetko, o čom premýšľal, tento geopolitický amatér zúfalý, sa mu rozpadlo pod rukami. On to samozrejme nedáva najavo, ale tu vidíme, na tomto príklade, aj keby sme rovno nechceli premýšľať o tom, či má pravdu on alebo my, že to Slovensko sa nemá tak dobre, ako hovorí on, tak na príklade geopolitiky vidíme jeho naprostú amatérskú, trápnu naivitu, ak to mám povedať ešte jemne, na ktorú samozrejme doplácame všetci, pretože sme sa ocitli v totálnej izolácii a všetci sa Ficovi nesmejú. V tomto prípade kašľa na Slovensko. Ja verím, že proste Ukrajina to dotiahne do konca a Putin padne. Mároš, čo pozitívne sa stalo? Ešte jedna veta k tomu, čo hovoril Milan. Keď vojna začínala, tak sa hovorilo, že ruská armáda je druhá najsilnejšia na svete. Teraz v tejto fáze je druhá najsilnejšia na Ukrajine. Spomenul som si na jeden taký dosť nepríjemný výrok Alfreda Hitchcocka. Bol možno prvý stand-upista, ktorý si dovolil taký dosť cynický humor. Robil televízne inscenácie a objavovali sa vraždy, pretože vraždy v televíziách a filmoch sú veľmi populárne a on to komentoval slovami: vďaka televízii sa vražda vrátila tam, kde ona patrí, do našich obývačiek. No a ja som si na ten výrok spomenul preto, lebo som pár dní strávil veľmi príjemným sledovaním, ako ukrajinské drony v Moskve ničia jednu rafinériu za druhou, ako pekne horia tie rafinérie. A som si hovoril, konečne sa vojna vrátila tam, kde ona patrí. Do Moskvy a Putinovi na hlavu. Ja sa priznám, že som dlho uvažoval aj tým, že viem, že sa toto nahráva, že pozitívne, že by som mal prísť niečím hlbokým, niečím, čo nás prinúti sa na niečím pekným zamyslieť a tak, ale ja vidím, že aj Maroš je už, akože my žijeme v tak frustrovanej dobe, že aspoň trošku radosti si dopriať a že zoberš, aká to je doba, keď sa tešíme z niečoho, že pekne horí, že to je...
Ale žiaľ, žijeme takú dobu, ja verím, že teda Ukrajina to ustojí a vyhrá, ako hovoríš, Milan. A ja preto tiež poviem, že viete čo, ja v poslednej dobe, klamal by som, keď som niečo iné povedal, mne najväčšiu radosť ako pozitívna vec urobilo, viete čo, a to bola taká radosť, verte mi, ja čo mám doma druhé dieťa a nemám čas na nič, ja som si napustil vaňu, ľahol som si, šampanské som si To len otvoril. chlap môže urobiť, Áno, ako po tom, čo má druhé dieťa. Šampanské som si otvoril, pustil som si platňu Milesa Davisa. Chcel som si aj zapaliť, ale už nefajčím, takže a povedal som si yes. Ľuboš Blaha už nie je členom Slovenskej akadémie vied. No. To sú tie malé radosti života, viete, to je niečo, ale aby ste to nechápali, to není škodoradosť. Ja mu prajem všetko dobré na tej moskovskej škole, kde ide učiť. Ja mu naozaj želám len to najlepšie. To nie je vôbec o ňom. Toto celé vôbec nie je o ňom. Ja sa teším zo Slovenskej akadémie vied, pretože je to inštitúcia, ktorá akože zastupuje vedcov, zastupuje pravdu, zastupuje fakty, úctu ku faktom a viete, tá inštitúcia mala na ústave politických vied, dobre, ale sú to stále vedy. Človeka, ktorý bol schopný rozprávať, že ukrajinské deti Rusi len zobrali, aby ich ochránili pred vojnou. Viete, a môžeme si tých výrokov vymenovať, koľko chceme. Proste toto bola taká neúcta ku faktom, že ten človek tam naozaj nemal čo robiť už dávno, niekoľko rokov dozadu. Ja viem, bolo to komplikované, tie ústavy tam fungujú ako samostatné jednotky, nedá sa to len tak urobiť, ale to, že sa to podarilo, a ja nechcem tam vedieť nejaký extra zámer, ale rušili sa ústavy, neviem čo, je to jedno. Tá inštitúcia nám ukázala, a to je tá pre mňa pozitívna udalosť, že ak my máme zachovať demokraciu na Slovensku, musia fungovať aj demokratické inštitúcie, SAV je jednou z nich a práve teraz nám ukázala, v priamom prenose robila ten krok k tomu, aby sme takýmto inštitúciám mohli dôverovať a ja im srdečne gratulujem a ďakujem. Mojou pozitívnou udalosťou je ten festival Rok pod kameňom. A nie ten samotný festival, nebol som tam nikdy, asi ani nepôjdem. Ani to teda, že vláda vyčlenila špeciálne peniaze, ale my sme mali rozhovor s tým organizátorom toho festivalu, myslím, že včera sme ho zverejnili a on tam hovoril, že nakoniec festival predsa len bude, pretože sa objavil anjel. A dnes ráno na výjazdovom zasadnutí vlády sa prihlásil Robert Fico, áno, to som ja, ten anjel. A vtedy som si ja povedal, že dobre, nemáme najlepšieho premiéra. Nedarí sa tej krajine. Ekonomicky naozaj padáme. Všetko, čoho sa dotkne Robert Fico alebo tí jeho kamaráti, tak to sa nejakým spôsobom pokazí. Ale kto si môže povedať, že má premiéra anjela? My. Ďakujeme. To sa naozaj stalo? Nepovedal Fico, že je anjel, ale povedal, že on poslal tie peniaze. Ale ten organizátor povedal, že anjel mu poslal tie peniaze. Ja mám jednu, mám dve. Jedna sa teda netýka najprv Slovenska, alebo teda iba čiastočne. V Albánsku protestovalo 1 milión ľudí proti tomu, aby Trumpov zať Kushner postavil na ostrove, ktorý je prírodnou rezerváciou, luxusný rezort. To sú najväčšie demonštrácie od roku 1989 kvôli jednému ostrovu, na ktorom sú plameniaky. U nás ničia prírodu minister Taraba aj s ministrom pôdohospodárstva akože kobercovým náletom a ľudia mlčia. Nikdy by som si nepomyslel, že by som povedal, prečo nemôžeme byť ako Albánci. A druhá udalosť začnem ju smutne, okrem teda vraždy v Gelnici. Sme teda mali ešte sabachválu Erika Kaliňáka, ktorý sa ide stretnúť s Andrewom Tatom, známym sexuálnym predátorom a násilníkom. Čo je samo o sebe desivá správa. Ja som premýšľal, prečo to vlastne robí. Možno mám taký pocit, že či on náhodou tiež by nechcel vyzerať ako sexuálny predátor, pretože tak nevyzerá, priznajme si to. A možno sa chce proste v tejto žiari reflektorov okolo Andrewa Tate nechať nasvietiť, aby aj on mohol byť takýto mačo. To je samozrejme príšerné. Ale mám dobrú správu.
Texase a v Mexiku v riekach žijú rybky, ktoré, predstavte si, sú všetky samičky. A vedci skúmali, že ako je to možné, veď ako to je proti prírode. Oni to proste robia tak, že sa priblížia k nejakému samčekovi, ale trochu iného druhu, lebo z ich druhu žiadni samci nežijú. On tam pustí nejaké spermie, oni to tie vajíčka hneď pohltia, ale okamžite zastavia ten proces a tie vajíčka si síce rozbehnú v rozvoju nejakého plodu, ale tu DNA toho samčeka okamžite odstránia. Takže vzniká 100% klon tej samičky, ďalšia samička sa narodí. A takto, prosím vás pekne, tie samičky prežívajú už 100 000 rokov úplne v pohode, bez sexu, ktorý príroda... To hovoríš ako vzhľadom na svoj vek. Mňa to teší, že, lebo príroda samozrejme skúša rôzne stratégie, pretože sex je náročný aj ekonomicky a ešte pri tom násilie. Nie je to úplne najlepší spôsob prežitia. Takže vymyslela tento... Hovoria 2 z 5 účastníkov debaty. Hej? No. Ja tak hovorím, že pre samičky je to v každom prípade lepšie. Prežívajú, majú sa dobre a príroda vynašla stratégiu, teda ako prežiť bez samcov, ušetriť si násilie a energiu. A druhý prípad stratégie prírodnej, ako sa teda brániť proti násiliu samcov, zistili u delfínov. Delfíni, samci sú známi, to sú pekné svine, oni sú známi tým, že skupinovo znásilňujú tie samičky. Nie všetci, tiež to je ako medzi nami mužmi, ako hovoril Tomáš, niektorí sme dobrí, ale sú aj títo predátori a delfíne samičky, prosím vás pekne, sa združujú, komunikujú medzi sebou, majú pomenovaných tých predátorov a keď sa objavia niekde proste v diaľke, tak varujú sami seba navzájom, pozor, blížia sa proste násilníci, dajme si pozor, utekajme. To ma privádza k tomu, že pred 2 týždňami bolo v slovenskom parlamente, robili prieskum a jeho výsledky prezentovali pred 2 týždňami, prieskum medzi poslankyňami, ktorí sa zúčastnilo, myslím, 27 z 34, o tom, či zažívali nejaký typ obťažovania a násilia zo strany mužov. Všetky povedali, že zažili prinajmenšom obťažovanie a viaceré z nich násilie. Neviem, či priamo v slovenskom parlamente, viem si to predstaviť, ale... A na tom vlastne je to pozitívne to, že na tom vystúpení, keď prestúpili proste na základe výsledku toho prieskumu pred novinárov, tak vlastne sa objavili poslankyne aj z koalície, aj z opozície. To znamená, že ženy sa dokázali spojiť podobne ako tie delfíne, samičky, ktoré môžu mať rozdielne názory, ale v prípade sexuálnych predátorov sú zajedno. A je to podľa mňa správna stratégia, o ktorej sme tu dnes hovorili. Ženy sa musia vedieť brániť. Príroda im ukazuje ako. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli. Milan, ty ideš teraz asi do svojej maringotky, my ostatní do Fafokanu. Idem, áno, za pár dní. Prosím ťa, nezraň sa tam ako minulý rok, aby sme mohli najbližšie pokračovať, pretože najbližšie debaty, ako zachrániť demokraciu, sa uskutočnia 23. septembra tu v Bratislave, 29. septembra v Košiciach, 30. septembra v Poprade, 12. oktobra v Nitre, 13. oktobra v Žiline a 14. oktobra opäť tu v Bratislave. Tešíme sa na vás a ďakujeme, že ste prišli a majte ešte pekné leto. To boli Marián Leško, Tomáš Hudák, Matúš Kostolný a Martin Milan Šimečka. Moderátorkou večera bola Monika Tódová, ktorej ďakujeme.